Predstav si, že si chceš vychutnať pohodový futbalový zápas, no na tribúne, ktorá susedí s tou tvojou, sa zrazu začnú odpalovať svetlice, ďalšia pyrotechnika, začne sa hlasno skandovať a onedlho sa na ihrisku stretnú dve rozúrené skupiny zamaskovaných ľudí, ktorí sa začnú byť. Aj to je temná stránka futbalu s názvom Hooligans, o ktorej si dneska povieme. Čau, ja som Slážo, určite hoď odber na môj kanál, aby si nezmeškal žiadne moje video a stal sa tak súčasťou komunity. A skôr ako začneme s dnešnou témou, by som rád predstavil partnera, sponzora dnešného videa, aplikáciu s názvom Revolut. Skôr ako budeme pokračovať s videom, si predstav apku, ktorá ti pomôže mať poriadok v peniazoch, ušetrí ti zbytočné poplatky a ešte ti dá 20 € len za to, že ju začneš používať. Znie to dobre? Klikni na odkaz v popise a poď si po ňu. Revolut je bezplatná finančná superaplikácia, ktorú používa viac ako 50 miliónov zákazníkov na celom svete na správu svojich peňazí. Od bežných platieb až po sporenie. Ak náhodou stratím kartu, stačí jedno kliknutie a môžem ju hneď zablokovať. Medzi tým môžem normálne platiť virtuálnou kartou. Bezpečné a bez stresu. Taktiež môžem použiť funkciu, ako je jednorázová karta. V aplikáciu si ju vytvorím a zaplatím ňou iba raz. A následne sa vygeneruje nová karta. Takže moje údaje nie je možné zneužiť. A ak náhodou míňam viac ako by som mal, však to sa môže stať každému, Revolut mi pomáha sledovať výdavky a nastaviť si rozpočty. Super riešenie na plánovanie financií. Tak ak ešte nemáš Revolut, teraz je ten správny čas. Stiahni si ho cez link, ktorý je dole v popise videa a keď splníš podmienky, môžeš získať až 20 €. Jednoducho a úplne zdarma. A teraz späť do videa. A mám ešte jednu dôležitú informáciu, toto je na nejakú dobu posledná video esej na tomto kanáli a z tohto štúdia, totižto budeme sa sťahovať do Prahy, takže budem robiť nejaké vlogy, neviem koľko ich bude, či bude 1, 2 alebo 3 alebo 10, ale čaká nás s ľudskou pár veľmi vyťažených týždňov, tak aspoň aby nejaký content bol, vynahradím to vlogmi a potom samozrejme budeme pokračovať s video esejami. Ja tému dnešného videa vnímam, keďže som z Bratislavy, 2 roky som býval aj v Trnave, v oboch týchto mestách je podľa mňa prezencia Hooligans veľmi výrazná. Taktiež som 8 rokov nosil dredy a neraz som sa dostal do veľmi nepríjemnej situácie s členmi týchto skupín, no nikdy ma táto téma nejakou úplne do hĺbky nezaujímala. Až po urobení dnešného videa som pochopil históriu tejto, nazvem to, aktivity, aký je rozdiel medzi Ultras a Hooligans. Pozrel som sa aj na pár najznámejších firiem a dokonca špecialitka, rozhovor s Matejom Juráškom, ktorý patril kedysi k jednej martinskej chuligánke. Myslím si, že to bude dneska poriadna jazda, tak poďme na to. Futbal nevyzeral vždy tak, ako ho poznáme dnes. Podľa historických záznamov sa musíme vrátiť až do 13. storočia, do stredovekého Anglicka, kde existovala, nazvem to, udalosť, pri ktorej sa proti sebe postavili dedinčania z okolitých obcí. Hrali hru, pri ktorej bolo povolené sa biť a do toho kopali nafúknutú loptu, ktorá bola vyrobená z prasačieho močového mechúra. Úplne sa mi tu vynárajú nejaké výjavy ako z hry Witcher 3, keď tam sú tí sedliaci na tom zabahnenom vidieku. Presne tak si to predstavujem. Vtedy to však bolo úplne normálne a tieto udalosti sa používali hlavne na vyriešenie si nejakých susedských sporov. Futbal sa vyvíjal pomaly, stáročia sa menil, formoval a nie vždy mal pevné pravidlá. Zásadný zlom však prišiel v 19. storočí počas industrializácie. Zásadný zlom však prišiel... Vtedy sa začali objavovať prvé pravidlá, ktoré poznáme aj dnes. Ako napríklad to, že rukami sa lopty môže dotknúť len brankár. No a v tomto istom období sa začal futbal aj rozdeľovať. Vznikla samostatná hra rugby, ktorá bola tvrdšia, kontaktná a zároveň sa futbal, ten pri ktorom sa do lopty kope, začal rozširovať aj mimo Veľkú Britániu. Násilie však v oboch hrách zatiaľ ešte ostávalo. Na ihrisku bol iba obmedzený počet hráčov a nie každý sa ním mohol stať. To znamenalo, že čoraz viac ľudí začalo túto hru navštevovať ako obyčajný divák. Šlachta a bohatí mešťania samozrejme ohrňali nosmi nad touto agresívnou, pohanskou a
primitívnou zábavou, ale robotnícka trieda tento šport a celú udalosť absolútne milovala, pretože to bol pre nich ventil po celom týždni, kde mohli vypustiť paru a zbaviť sa nadbytočného stresu a nejakej energie, ktorá im ešte zostala. Napríklad v roku 1885 vyhral tým Preston 5-0 nad týmom Aston Villa a fanúšici to nezvládli. Strhli na ihrisko, hráčov napadli palicami, kameňmi, pesťami a dokonca jedného z hráčov dobili tak, že skončil v bezvedomí. V roku 1909 sa konal zápas medzi Glasgow a Celtic. Organizátori nepovolili predĺženie zápasu, ktoré si diváci vyžiadali a oni to tak trošku nezvládli. No a výsledok? 6 000 naštvaných divákov, ktorí totálne rozbili štadión, jeho okolie, zničili všetko, čo im prišlo do cesty a zranili 54 policajtov. Ale takéto extrémne výtržnosti boli veľmi zriedkavé. Väčšinou sa totižto pobili len hráči medzi sebou alebo s rozhodcami a diváci síce kričali a vyjadrovali svoj verbálny súhlas alebo nesúhlas s tým, čo sa deje na ihrisku, no boli pokojní. Potom prišlo medzivojnové obdobie, ľudia nemali moc chuť ani čas, ani priestor hrať futbal a nie to sa kvôli nemu ešte aj byť. No a po druhej svetovej vojne začali futbalové zápasy navštevovať čoraz viac aj ženy a vďaka solidarite a snahe budovať pokoj sa začalo stávať z futbalu pomerne mierumilovné podujatie. Aspoň teda do 50. rokov. No ale netrvalo to dlho, pretože v 60. rokoch začala mierumilovnosť miznúť. Do Anglicka začali pribúdať imigranti, anglická spoločnosť začala byť čoraz viac napätá a začal sa objavovať taký ten čudný patriotizmus, urážlivý, agresívny a veľmi nezdravý. Do toho sa futbalové podujatia začali vysielať aj v televízii. Zrazu si ten zápas mohol pozrieť úplne každý a nemusel na štadióne byť. No okrem hráčov, ktorí si medzi sebou kopali loptu, diváci v televízii videli aj tribúny. Začali pribúdať aj výtržnosti a to sa niektorým divákom veľmi zapáčilo a to, čo bolo v tej dobe v televízii, bolo vzorom aj v reálnom živote. Začali vznikať prvé nejaké pokriky, skandovanie, vlajky, šály, transparenty a tribúny zrazu začali ožívať. No postupne začali vznikať aj skupiny, ktoré nepatrili k žiadnemu tímu, boli organizované, vedeli sa rýchlo presúvať a nešlo o vášnivých fanúšikov, ale o ľudí, ktorí vyhľadávali násilie. Tieto skupiny začali rásť, začali si dávať mená, neskôr sa začali pridružovať k daným futbalovým tímom, dokonca niektoré zo skupín s futbalovými tímami aj priamo začali spolupracovať. No a samozrejme začali využívať futbalové zápasy ako zámienku na to sa ísť biť. Zo začiatku sa snažili presadiť len na tribúnach, obsadiť súperovú tribúnu, zobrať im vlajky, transparenty alebo iné predmety, ktorými sa potom mohli chváliť. Ťažké zranenia boli výnimkou. Podobné skupiny začali vznikať aj mimo Anglicka v Európe, v rôznych mestách a začali byť veľmi populárne. Lišili sa štýlom obliekania, internými pravidlami, no mali spoločné tri veci: bordel, hluk a násilie. No a takto nejak sa zrodili prvé hooligans a ultras skupiny. Tieto skupiny začali byť v 80. a 90. rokoch, čo bolo najsilnejšie obdobie pre túto subkultúru, keď to tak môžem nazvať, natoľko rozšírené, že začali byť veľkým problémom pre bezpečnostné zložky na futbalových zápasoch. Mnohé takéto agresívne skupiny po správnosti by sa mali nazývať firmami, takže ich tak aj budem volať, často ani nešli na futbalový zápas, ale stretávali sa v okolí štadiónu, kde vyhľadávali konflikt a násilie. Inak, samotné slovo hooligan má veľmi zaujímavú históriu. Pravdepodobne vzniklo podľa mena Patrick Hooligan. Bol to írsky výtržník, ktorý so svojím gangom napadal ľudí a ničil im majetok. V roku 1894 sa výraz Hooligan Boys prvýkrát objavil v londýnskych súdnych správach. Totiž jeden člen tohto pouličného gangu napadol počas nejakej výtržnosti policajta a londýnske noviny The Daily Graphic začali slovom hooligan označovať výtržníkov. No a tento pojem sa postupne začal rozširovať do celého sveta a pomohli tomu aj autori a známi spisovatelia ako napríklad Arthur Conan Doyle. Sranda, ako každá vec má svoju históriu. Ja čím ďalej tvorím tieto videoeseje, tým viac vecí sa učím a niekedy si už medzi kamarátmi prídem ako taký ten otravný fun fact guy, ktorý ku každej veci má čo povedať. Dúfam, že jedného dňa neostanem sám, lebo začnem liesť na nervy všetkým mojim známym z reálneho života, že mudrujem iba. Tieto
postupné futbalové výtržnosti kvôli týmto skupinám dokonca zapriečinili aj to, že v roku 1990 mali anglické futbalové týmy zákaz zúčastňovať sa európskeho futbalového šampionátu. Okrem toho začali vznikať aj rôzne zákony, napríklad odsúdení hooligans nesmeli navštevovať určité futbalové zápasy. Niektorí z nich dokonca dostali zákaz vôbec chodiť do mesta a niektorí majú zákaz navštevovať určité krajiny Európy alebo sveta. Ja som videl viacero dokumentov, hlavne teda z anglického hooligan sveta, keďže tam to celé začalo a bolo to tam aj najsilnejšie a pravdepodobne ešte stále je. Tam si títo chalani, ktorí mali väčšinou od 16 do 25 rokov, nehovorili hooligans, pre nich to totiž je veľká urážka, hovorili si football lads. Dokument bol zameraný na 2 alebo 3 rôznych členov z rôznych firiem, v podstate sa to tam tak prepletalo, ukazovalo sa tam, aké to je byť v takejto skupine, čo to obnáša, ako to vyzerá, keď sú na domácej hre, ako to vyzerá, keď sú mimo domáci štadión. No mali spoločné to, že ich vyslovene tešilo, že je naplánovaná nejaká bitka a môžu sa ísť pobiť. V deň zápasu si chodia kupovať nové oblečenie, vyžehlia si košele, dajú si šály a baretky. Ja som mal chvíľami pocit, že sa stroja na nejaké rande alebo na nejakú romantickú večeru. Fancy obliekanie má dokonca svoj vlastný pojem a dovolím si povedať, že ide taktiež ešte o nejakú ďalšiu subkultúru, ktorá sa nazýva casuals a táto subkultúra vznikla práve vďaka chuligánstvu. Ľudia z tejto subkultúry chodia oblečení v dizajnerských značkách, napríklad Burberry, Fred Perry, Lacoste, Ejese, ak sa to tak číta, ale myslím, že sa to tak správne číta, keďže je to asi španielské slovo, Adidas, CP Company alebo aj Stone Island. Dopočul som sa, že značka Stone Island, myslím, že v Petersburgu v Rusku, ak to máte na sebe, tak automaticky ste proste zaradení k nejakej skupine chuligánskej a môžete sa dostať do problémov. Ja si pamätám, že keď som bol malý tínedžerko a videl som niekoho v Lonsdale alebo Ben Lee, tak hneď som ho zaradil, že to je bitkár. Čiže sranda, ako vlastne vďaka móde sa môžete zaradiť k určitej skupine ľudí a aj nevedome, nemusíte o tom vôbec vedieť. Mám takú úžasnú knihu Rebels Wardrobe a je to absolútne úžasná kniha o móde pánskej, kde sú práve aj, akorát som to tam aj otvoril, úplne random, polo, trička, nejaký Lonsdale, všetko má svoju históriu a o móde určite budem robiť video, lebo ma to veľmi, veľmi zaujíma. Ja si tu hrozne ulietávam teraz na móde, pardon, veľmi ma to mrzí. Začalo to celé v Liverpoole, kde chalani začali nosiť polokošelky a baretky a Adidas úzke samba, tenisky, alebo dneska sú to samby, predtým to bolo niečo iné. Páčilo sa im to, že sú proste vyfešákovaní. Dobre, ale vrátime sa naspäť. Chalani sú teda už vymódení a pripravení, vyrážajú von. Buď majú bitku dohodnutú dopredu s inou firmou, alebo si počkajú v tmavej uličke na rivalov a prekvapia ich. Bitka sa však môže strhnúť aj spontánne, napríklad v nejakom bare. V jednom z dokumentov chalanisko opisoval situáciu, že bol navštíviť svojho kamaráta do Dublinu a boli tam v nejakom bare a zrazu ten bar napadla iná chuligánska skupina, začali tam hádať stoličky, strhla sa tam bitka. Samozrejme musela zasiahnuť polícia, ktorá ten dav potom rozohnala. Toto násilie však môže zájsť až tak ďaleko, ako napríklad v prípade jedného policajta v utajení, to vám tiež linknem dole do popisu, rozprával tam príbeh o tom, ako sa infiltroval do takejto chuligánskej skupiny a išli spolu na zápas, ktorý sa nekonal u nich doma, na domácom poli. Vo vlaku videli oproti sebe sedieť pána, ktorý mal pripnutý na sebe odznak rivalného tímu, tak jeden magor z tejto chuligánskej skupiny ho tam veľmi ťažko mu ublížil pred jeho ženou a dcérou. Príbeh ďalšieho chalana bol veľmi taký až emotívny, by som povedal, lebo počas dokumentu bolo zachytávané to, ako sa mu mení celý ten mindset. Mal rád hudbu, študoval na nejakej inžinierskej škole dokonca, ale popri tom navštevoval tieto futbalové zápasy a bol súčasťou chuligánskej skupiny, no postupne tam prestal chodiť, prestal reagovať na príspevky na sociálnych sieťach, začal sa viac venovať hudbe, začal spievať live koncerty niekde v puboch a keď bol na pive s jedným svojím veľmi dobrým kamarátom, tak ten ho doslova vysmial a nechápal, že prečo si ide meniť život, však pivo
a futbal a bitka je to jediné, čo je treba k životu, takže zahoď gitaru a poď sa byť. Všetky dokumenty, ktoré som spomenul, vám linknem dole do popisu videa, môžete si ich pozrieť, sú veľmi zaujímavé. Ja tu stále hovorím o nejakých firmách, tak není to, že firma na železo, firma na drevo. Oni sa označujú, tieto chuligánske skupiny, niekedy sú to až gangy, alebo hraničí to s gangami ako firmy, po anglicky firm. Podobne ako motorkárske kluby, aj tieto firmy ovládajú určité územia, patria pod nejaký futbalový klub alebo ho reprezentujú, no často mám pocit, že tá reprezentácia nejakého klubu je len taká zástierka, ale ako som už spomínal predtým vo videu, mnohokrát futbalové kluby priamo spolupracujú s chuligánskymi skupinami a využívajú ich aj na rôzne politické účely. V dnešnej dobe veľkú rolu zohrávajú aj sociálne siete, totiž kedysi sa takéto správy o nejakých chuligánoch mohli ľudia dozvedieť niekde z novín alebo v telke. Dneska si zapnete Instagram, TikTok alebo Facebook a vidíte tam tieto veci, keď ich chcete nájsť. Preto to môže aj mnoho mladých ľudí ovplyvňovať a môže im to ukazovať tú akože svetlú stránku tejto veci, ktorá za mňa však není svetlá ani trochu. Mladí sa na to môžu ľahko zmotať a dokonca veľa chuligánskych skupín Facebookové stránky hlavne používa na komunikáciu, na verbovanie nových členov alebo na komunikáciu o policajtoch, kde sa nachádzajú, ako ich obísť, čiže sociálne siete vedia byť veľké zlo aj čo sa tejto témy týka. No a potom existuje ešte jedna skupina, ktorá sa výrazne spája so športom, ale hlavne s futbalom a to je tzv. Ultras skupina. Veľa ľudí si mýli, alebo spája, alebo nevidí rozdiel medzi hooligans, alebo teda chuligánmi a ultras. Ja osobne som taktiež nevidel rozdiel, až kým som neurobil toto video. Podľa oficiálnej nejakej poučky, ako v učebnici slovenčiny, na rozdiel od agresívnych chuligánov, ktorí vyhľadávajú násilie, sú ultras skupiny proti násiliu. Sú to extrémne zanietení, miestami až fanatickí fanúškovia futbalových klubov. Títo ľudia žijú futbalom, podporujú svoj domáci klub, kupujú si jeho merch, počas zápasov vytvárajú melodické pokriky, mávajú vlajkami a často používajú farebnú pyrotechniku, aby na štadióne vytvorili vizuálnu show. Keď som sledoval niektoré ich choreografie, mal som pocit, že ide o dokonale premyslenú showku. Áno, na začiatku videa som hovoril, ako vzniklo chuligánstvo a ono sa to z tohto prehroteného fandenia postupne vyvinulo a oddelila sa tam tá skupina tých chuligánov. Čiže keď máte plný kotol ultras fanúšikov, je veľmi veľká pravdepodobnosť, že niektorí ľudia z nich patria práve k tej chuligánskej skupine alebo k tomu chuligánskemu odvetviu. Dokonca som sa dočítal, že niektoré ultras skupiny sa aktívne zapájajú do nejakých charitatívnych akcií, odsudzujú násilie a radšej tú energiu, ktorú sebe majú, vyjadria verbálne na tribúne podporou svojho klubu. Aj tak si stále myslím, že v dnešnej dobe je veľmi ťažké rozlíšiť ultras a chuligánov, keďže v podstate sa to proste hrozne prepletá. Je to veľmi individuálne. Samozrejme nechcem tým uraziť žiadnych ultras fanúšikov slovenských alebo európskych zahraničných, ale ja osobne ako laik, ktorý si o tom študoval veci, mi to z toho tak vyplýva, že je to veľmi pomiešané a môže byť veľmi ťažké pre bežného človeka, ako som aj ja, to v niektorých momentoch rozlíšiť. No a ja som sa úplne náhodou v Trenčíne spoznal na jednej prednáške s človekom, ktorý kedysi patril k martinskej chuligánke a rozhodol sa zmeniť si život. Napísal o tom dokonca aj knihu, ktorá sa volá Hnev a je dostupná napríklad na Martinuse a volá sa Matej Rárach Jurášek. Položil som mu pár otázok, mali sme spolu veľmi krásny rozhovor. Nezmestil sa samozrejme celý do tohto videa, porozmýšľam nad tým, či dám niekde plnú verziu na nejaký Spotify alebo niekam. Dúfam, že si to užijete a že vám to prinesie taký lepší pohľad na túto tému. Ahoj Matej, ako sa dneska máš? Slážo, ahoj, mám sa skvelé, je nádherný deň vonku, takže užívam si ho plnými dúškami. Zavolal som si ťa do tohto videa, aby si mi teda a môjim divákom nejakým spôsobom dokázal priblížiť tú druhú stranu tohto sveta. Možno by si mohol na začiatku povedať, že kam si vlastne patril? Počas strednej školy som sa dostal do skupiny Ultras Martin, tým, že
pochádzam z Martina, respektíve z Martina pri Laleho Cholia. Začal som chodiť na hokej na našu južnú tribúnu, kde som si veľmi rýchlo našiel kamarátov a spriaznené duše. Z ultrasáka som sa neskôr pretransformoval na huligána a už som začal vyhľadávať to násilie na štadiónoch a mimo neho. Bol tam stále pre teba dôležitý ten šport a ten klub toho daného športu, alebo to bola len taká zámienka na to patriť k nejakej skupine a vyhľadávať to násilie? Ja som strašne chcel niekam patriť. Tým, že som bol vo veku, kedy som sa naozaj hľadal, ja som si po základnej škole, keď som prišiel na strednú školu, tak som si povedal, že musím všetko zmeniť. Chcel som byť proste iným človekom, patriť do inej skupiny ľudí, inak sa obliekať, inak vyzerať. Oholil som si hlavu, začal som si kúpovať úplne iný druh oblečenia. Zrovna v tom čase som prišiel na sociálne siete, na Facebook. Ten ma dosť, by som povedal, stiahol tými algoritmami. Bo to išlo ruka v ruke. To nebolo len, že ja som tam prišiel ako nepopísaný papier na tú tribúnu a že potom tam ma nejaké zlé živly zlákali. Sám som tam už išiel s tým nastavením, že niečo podobné vyhľadávam, chcem niekam patriť a chcem robiť niečo, čo možno ostatní nerobia. Na tej tribúne som to našiel, pretože sme všetci rovnako vyzerali, rovnako sme sa správali, mali sme podobný vek, tým pádom to išlo veľmi hladko. Som sa presne aj dočítal, že až taký tribalizmus začal vznikať tým, že sa ľudia spájali do tých skupín a vlastne fandili rovnaké veci, stáli za rovnakou vecou, robili rovnaké činnosti, mali rovnaké názory. Radi sa združovali a my ľudia sa radi združujeme. A tak som to vlastne aj doma tým rodičom predával, že vlastne ja chodím na tribúnu, chodím robiť niečo správne, niečo pekné, chodím podporovať klub v našom meste spolu s mojimi kamarátmi, rovesníkmi. Nerobíme vlastne nič zlé, robíme práve že naopak niečo veľmi pekné, podporujeme to, aby šport v tom Martine alebo v akomkoľvek inom meste, ktoré podporuješ, aby rástol, aby sa rozvíjal. To je akoby tým hlavným cieľom toho Ultras. A s tým som tam akoby v prvom momente šiel. A potom neskôr sa to pretransformovalo teda do toho chuligánstva. Áno, presne tak. Jednoducho, keď mi už nestačilo to, čo sa dialo na tej tribúne a videl som, že aj tá skupina viac zhliada práve k tej chuligánskej časti tej skupiny. Tam som vedel získať ešte väčší rešpekt, ako som to vtedy mal. Tak jednoducho šiel som za tým. Chcel som proste niekam patriť, chcel som byť niekým, tam som získal meno, tam som získal prezývku, tam som získal to, kým som bol a jednoducho nechcel som to stratiť. A bolo mi stále málo, tak som to akoby tlačil do toho extrému. Keď sme už vlastne pri tom extréme, tak sa chcem spýtať, či ti násilie dávalo pocit adrenalínu a či si bol na tom závislý. Áno, samozrejme, bol tam prítomný adrenalín, ale faktom je, že tam bol vždy prítomný strach. Ten strach zmizol okamžite, keď sa ten boj začal, ale nenazval by som to, že som bol na ňom závislý, to úplne nie. Je faktom, že už keď raz zažiješ nejaký tento druh adrenalínu a tento druh nejakého napätia a strachu, málo čo ti ho už potom vie vyvolať. Nechcel som stratiť tú svoju pozíciu, nechcel som sklamať tých ľudí okolo seba, chcel som sám možno pušovať sám seba, že kam to ešte pôjde, čo to ešte dá, ale že úplne by som to nenazval závislosťou na adrenalíne. Mám aj rovno takú otázku, že či si mal niekedy v konflikte strach o život? Ja som asi nebol dostatočný magor na to, aby som sa tomu vedel naplno oddať adrenalínovo. Vždy tam bol strach vo veľkom množstve zastúpený. To hovorím, to nemusí byť, že to platilo o všetkých tých 30 ľuďoch na tom poli, čo by sa tam stretli. Ja som strach mal, ale strach o život to nikdy nebol. Skôr to bolo o tom, že keď som potom na konci videl, čo sa komu stalo, to bolo odvezené do nemocnice, tak vtedy som si uvedomil, že ako vlastne nebezpečné a ako blízko to nejakého, a teraz nemusí to byť smrť, ale môže to byť nejaké naozaj ťažké zranenie alebo nejaké poškodenie, ktoré môže pretrvať navždy. Naviažem na to ešte možno ďalšou. Či máš nejakú konkrétnu bitku, alebo teda nejaký stret, ktorý bol že fakt že vyhrotený? Zhodou okolností to bolo v mojej úplne poslednej bitke, do ktorej som sa zapojil, aj keď to na to nemalo vplyv. Bol to dohodnutý fight proti konkurenčnej firme zo Žiliny. Počas tej bitky k jednému z tých Žilinčanov veľmi nešťastne zapadol jazyk. Našťastie to bolo rýchle, takže bol čas sa tomu venovať. Takmer vždy pri takýchto stretoch sú tam prítomní účastníci tej skupiny, ktorí sa nebijú. Či už to šoféri, alebo sú to nejakí možno iba spotéri. Bol tam jeden slovanista, ktorý nebol zapojený do konfliktu. Všimol si to, pribehol k chalanovi, vytiahol mu jazyk, podarilo sa to. To je moment, ktorý mnou zamával. Podľa toho, čo mi hovoríš, tak mám pocit, že je to naozaj veľmi organizované, že sú proste rozdelení tí ľudia, každý má nejakú svoju úlohu. Keď sa stane takáto vec, že chalanisko skoro príde o život a vlastne človek z inej firmy mu dokáže pomôcť aj ten rival, prečo sa v tom ale potom ďalej pokračuje? Vieš, že ide naozaj len o ten adrenalín a o tú nejakú dominanciu? Nechcem z toho robiť šport. Toto, čo som ti zatiaľ všetko povedal, tak ako to vyznieva a teraz ako si to ty celé zhrnul, tak to znie až ušľachtilo. Ja by som to ale v tomto celom zastavil, pretože nie je to správne.
Je to spôsob, akým som sa vtedy ja chcel vyjadriť a akým sme sa chceli vyjadriť my ako skupina. Chceli sme dokázať tým druhým, že sme lepší ako oni. Nikto tam nešiel so zámerom niekomu ublížiť, zohaviť ho a zničiť mu život. Nikdy nie. A ani si to neviem predstaviť. Nerobme z toho nejakú zábavu pre mladých nevybúrených chalanov. Toto isté sa stalo akoby mne. Som si to ospravedlňoval až do momentu, kým vlastne som pochopil, že to vôbec nie je správne. Sú úplne iné spôsoby, ako dokázať, že si chlap, ako to, že ideš na lúku a biješ sa tam s nejakou inou skupinou, pretože vyplýva z toho veľmi veľa nástrah a nebezpečností. Pozeral som napríklad taký rozhovor, kde riešili, že vlastne oni majú svoj nejaký vlastný boxerský klub, kde môžu mladí chalani sa chodiť učiť akože toto bojové umenie, aby ho mohli potom využívať v týchto stretoch vonku na ulici. Keď existujú takéto boxerské kluby, ktoré sú vyslovene určené pre týchto mladíkov, prečo sa tie strety nerobia v rámci toho športu v kontrolovanom prostredí v nejakom ringu? Lebo nie je pravda, že by ten gym slúžil čisto iba chuligánskej skupine na to, aby tam mohli trénovať svojich chalanov. To práve je presne naopak. To je tak, okay, že máš gym, v ktorom sa ti združuje nejaká skupina ľudí. Do takého priestoru ti nikdy nepríde niekto, kto sa pôvodne chcel zapísať do šachového krúžku. Tam ti príde iba niekto, kto má potenciál, aby bol využiteľný pre ten klub a pre ten štadión. Aj my sme mali svoj klub, kde sme chodili trénovať. To nebolo tak, že sme z tej tribúny vytiahli ľudí a z nich sme si spravili zápasníkov, ktorí reprezentovali náš klub. To bolo tak, že sme z toho klubu bojového vytiahli chalanov, ktorých sme používali na fajty potom na lúke. OK, takže to opačne vlastne funguje, hej? A ono to znie o mnoho lepšie, keď to chceš ušľachtilo predať. To je to, prečo som to zastavil pred malou chvíľou. Jasné. To, o čom sa tu bavíme, toto nie je žiadne rytierstvo. Násilie, akékoľvek akoby nekontrolovanej forme, je nesprávne. To mi dáva otázku, že kedy nastal ten moment, kedy si vlastne povedal, že dobre, stačilo. Ja som skončil veľmi postupne. Nebol tam žiaden zlomový bod, keď som si povedal, že končím. To, že som skončil v skupine, respektíve som skončil na lúke, bolo čisto vypočítavé rozhodnutie. Podarilo sa mi získať veľmi dobré postavenie v skupine a zároveň veľmi dobré postavenie v SBS, pre ktoré už som pracoval. A ja som dokázal tých ľudí potom z tej skupiny, lebo som vedel, kto je aký, si brávať na tie všelijaké SBS-ky a stráženia a sekuritky a podobne. A ja som tých ľudí stále potreboval, lebo som mal na tom postavený biznis. Nemohol som im povedať, chalani, končím, pretože sa mi nepáči tento spôsob života. Chcel som pokoj, chcel som sa od toho odtrhnúť, ale zároveň nemohol som úplne opustiť skupinu. A hlavne na konci toho celého som si nikdy nepredstavoval, že budem teraz sedieť na rozhovore s tebou a budem o tom s tebou hovoriť, alebo že budem písať o násilí knihu alebo o hneve, alebo že sa budem snažiť ambasadovať presne opačnú stranu. To vôbec na začiatku nebol ten zámysel. Ten zámysel na začiatku bol len, že škodí mi to, kvôli práci, kvôli súkromiu, kvôli možno budúcnosti, idem to odstrihnúť. Čisto vypočítavosť. Ten prerod ja presne popisujem v tej knihe Hnev, ktorú som vydal v spolupráci s denníkom N, čo je napríklad ďalší paradox. To bol zrazu prechod do iného sveta, v ktorom mi už násilie nedávalo zmysel a zistil som, že keď prestanem robiť tie zlé veci v živote a dám priestor tým dobrým veciam v živote, tak sa mi zrazu začnú dobré veci diať. Tých 10 rokov dozadu si teda aktívne bol v tejto skupine. Keby ideš po ulici a mám dlhé vlasy ako chalan, ružovú bundu na sebe a možno LGBTI dúhovú vlajku niekde vystavenú. A bol by si s touto skupinou, napadol by si ma, či už verbálne, nejako psychicky alebo fyzicky? Áno, určite áno. Určite by som ťa napadol. Veľmi pravdepodobne verbálne. Fyzicky sme nikdy nenapadli nikoho iba preto, že inak vyzeral. Vždy verbálne. A dúfali sme, že sa to v ten konflikt vyvinie. Že ja som sa tiež nejakým spôsobom radikalizoval a keď som bol v tom píku radikalizovať začnom, povedzme, tak sa to zlomilo a povedali sme, dobre, ale takéto násilie nemôžeme už robiť. Nám to ohrozuje skupinu. Že ak chceme robiť chuligánske veci, aby sme neboli zbytočne perzekuovaní za niečo, čo sme spravili v meste ožratý v piatok. Naša krčma bola knajpa, do ktorej sme chodili my chuligáni. A presne cez ulicu bol bar, proste presný opak. Chalani tam chodili počúvať dramáče, chodili tam huliť trávu. Keď boli 2 hodiny ráno, poďme sa tam pozrieť. Tak sme tam prišli a teraz chalan tam páčil jointa, tak mu ho zoberieš, hodíš mu ho na zem. Proste ideš po tom konflikte. Urobil by si to aj sám, alebo len v skupine? Nie, sám by som to nikdy neurobil. To je super otázka, Slážo. A teraz hovorím sám za seba, možno iní členovia tej skupiny mi to dokázali, ale že nikdy by som ťa sám nenapadol. A teraz si povedzme, je to chlapské?
Pre mňa osobne určite nie. Svojmu mladšiemu ja by si čo povedal tých 10 rokov dozadu? S týmto, čo dneska vieš, s týmto, aký si, keby máš možnosť, to je taká asi otázka, ktorú aj ja často dostávam. Vo svete, v ktorom by naňho niečo fungovalo, tak by som ho poslal cestovať. Poslal by som ho vidieť svet a spoznať vlastne to, čoho sa on tak vlastne veľmi bál. A teraz prehovorám k tomu 10 rokov mladšiemu Rarachovi. Rozprával sa niekedy s Černochom? Keď ho vidíš na štadióne, tak na ňo robíš opicu. Čo ak by to mohol byť tvoj kamarát? Skúsil si to niekedy? No neskúsil si to. Prečo ho nenávidíš? Keď ho nepoznáš, nevieš, aký potenciál pre teba ten človek môže mať, kam ťa môže priviesť. Pochybujem, že by som to pred tými 10 rokmi prijal, ale dnes, o 10 rokov, žijem na ostrove Madeira. Mám niekoľko kamarátov, ktorí sú presný protipol toho, čo som kedysi vyznával ja. Dnes ťa poznám, dnes som ti dal priestor. Vtedy som sa proste na teba hneval iba preto, lebo si bol iný. Ja som kedysi bol, vieš, akého názoru? Že človek sa nemôže zmeniť, že môže si zmeniť košelu. Ale čím som starší, tak tými toto tvrdenie príde absolútne debilné, lebo vnímam seba, že ja som sa zmenil ako osoba, ako človek. Že aj ty si v určitom bode začal rásť úplne iným smerom a dnes si ako keby dospel do bodu, kedy dokážeš rozprávať takéto pekné veci. To je podľa mňa hrozne dôležité v živote, nechať si priestor, aby si sám vedel rásť, aby si sa vedel rozvíjať a aby si dokázal skúmať nové veci. A to by vlastne mala byť pointa života. Na čo sme tu? Aby sme prešlapovali na jednom mieste a nenávideli sa iba preto, že sa nepoznáme? A tým by som aj ukončil tento rozhovor s tebou. Ďakujem ti veľmi krásne. Moji diváci určite si bežte pozrieť linky dole v popise videa, budú tam sociálne siete na Mateja. Budem sa obrovsky tešiť. Slážo, ďakujem ti za priestor a snad sa vidíme niekedy na ostrove. Ďakujem, čau. Najviac neslavne známou chuligánskou firmou v Anglicku sú tzv. The Bushwhackers. Skupina tvrdých prístavných robotníkov z východného Londýna, ktorí fandili miestnemu klubu Millwall. V roku 1985 sa konal v Lutone FA Cup, ktorý sa premenil doslova na vojnu. Členovia Bushwhackers preskakovali plot, hádzali na tribúny fľaše, klince a mince na domácich fanúšikov. Sranda, že aj obyčajná minca sa dokáže premeniť na veľmi nebezpečný predmet, keď letí vzduchom. No a neskôr sa tento chaos strhol aj na boj priamo na ihrisku medzi niekoľkými firmami. Bushwhackers, Luton MIGs, Chelsea Headhunters a West Ham United Intercity Firm. Až policajné psi a policajti na koňoch dokázali rozohnať tento dav. V roku 2009 sa konal zápas medzi Millwallom a West Ham United. Skupiny hooligans oboch tímov sa stretli na štadióne Upton Park, dnes sa volá Bowling Ground, kde ako inak začala bitka. Vraj kvôli tomu, že usporiadavatelia nepustili takmer viac ako polovicu Millwall fanúšikov, alebo teda chuligánov na zápas. Nechceli im proste predať lístky. Tento konflikt skončil 20 zraneniami, jedným bodnutím a 3-krát bol zápas prerušený. No a medzi rokmi 2010 a 2015 bola táto skupina Bushwhackers zodpovedná za 248 zatknutí, 64 členov má zákaz navštevovať futbalové zápasy. No ale aby sme nerozprávali iba o anglických firmách, tak som si pripravil taký mini zoznam aj európskych firiem. Napríklad Bad Blue Boys, ktorí fandia klubu Dynamo Záhreb z Chorvátska. Vznikli v roku 1986, majú v logu nasraného bulldoga, ich farby sú čierna a modrá a domáci štadión je Maximir Stadium. Boli dokonca spomenutí v zozname 16 hardcore hooligans firiem a ultras skupín, s ktorými sa nechceš zahrávať. Avšak napríklad pri zemetrasení v Záhrebe, ktoré sa stalo v roku 2022, to bola asi jediná takáto skupina, ktorá okamžite išla pomáhať záchranným zložkám. Skupina je taktiež známa aj svojim politickým angažovaním, sú napojení na prvého chorvátskeho prezidenta Franja Tudmana. A keď začala ruská invázia na Ukrajinu, tak podporili Ukrajinu aj vlajkami, aj skandovaním rôznych proukrajinských sloganov. Na druhú stranu však majú za sebou aj pár incidentov. Na jednu grilovačku bola zavolaná polícia, údajne tam mali vyvešané isté vlajky, ktoré úplne asi nemôžem spomínať na YouTube. A keď tam prišli policajti, tak ich zbili. V Grécku pôsobí napríklad skupina s názvom Gate 13. Ide o najstaršiu ultraskupinu v Grécku a jednu z najsilnejších ultraskupín v Európe. Podporujú multišportový klub Panathinaikos a existujú už od roku 1966. Skupina Gate 13 fungovala pôvodne ako zoskupenie viacerých menších futbalových podporných skupín, no neskôr sa združila pod jednu a svoj názov si dala podľa
pôvodnej, alebo teda reálnej brány číslo 13. Najvýraznejšie roky pre túto ultra skupinu boli 1971 až 1974, kedy popularita futbalového klubu Panathinaikos narastala aj vďaka úspechom na ihrisku. Dostali sa na finále Európskeho poháru, 15 000 fanúšikov cestovalo na zápas do Belehradu a 20 000 na zápas do Londýna na Wembley štadión. Ale ani táto podporná skupina sa nemôže vyhnúť žiadnym kontroverziám. V roku 2007 pri dohodnutom stretnutí s rivalnou gréckou skupinou, ktorá fandila klubu Olympiakos, zomrel iba 22-ročný fanúšik menom Mihalis Philopoulos. Tento incident zapričinil zákaz všetkých futbalových podporných skupín v určitom období a dokonca sa zvýšila ochrana na štadiónoch, napríklad nainštalovaním bezpečnostných kamier alebo zvýšením počtu policajtov, ktorí na zápase boli. Ruská chuligánska scéna taktiež vzbudzuje rešpekt a strach. Asi najznámejšou firmou je tzv. Fratria, čo po latinsky znamená bratstvo. Táto firma podporuje FC Spartak Moskov a vznikla v roku 2005. Práve táto skupina bola pravdepodobne zodpovedná za extrémne demonštrácie, ktoré sa stali v roku 2016 vo francúzskom meste Marseille. Ruskí členovia chuligánskej skupiny začali výtržnosti proti anglickým fanúšikom a totálne sa to vytrhlo spod kontroly. Ničili sa bary, házali sa stoličky, rozbíjali sa fľaše. Totálny chaos. Ja stále viac a viac rozmýšľam nad nejakou formou členstva na tento kanál alebo Hero, kde by som práve mohol reagovať beztrestne na takéto veci. Vo veľa videách by sa mi to hodilo, tak mi na to môžete kľudne napísať nejaký názor, ale asi to v budúcnosti aj tak spravím. Video má normálne, že 6 minút, je to natočené na GoPročku a je tam celý pochod týchto ľudí, ako idú. Zo začiatku je to také obyčajné, ale stále z toho ide rešpekt, proste obrovská skupina ľudí, ktorí idú cez nejaké uličky, skandujú tam pravdepodobne nejaké pokriky. Tu už typek bere nejaký stôl. Normálne naháňajú sa po celom starom meste, hádžu po sebe fľaše, stoličky. Linknem vám to do popisu, môžete si to pozrieť, je to proste otras, akože asi tu toho veľa nemôžem ukázať. Až neskôr prišli policajti opäť so psami a na koňoch, ťažkoodenci, ktorí celú situáciu ukludnili. Dokonca istý Igor Lebedev, čo bol ruský politik, verejne v televízii pri jednom rozhovore podporil chuligánov. Zaňho to je úplne v poriadku, jemu sa to páči a ide o akúsi patriotistickú podporu svojho domáceho klubu. Chorvátsko som síce už spomínal, ale celá bývalá Juhoslávia má extrémne silnú futbalovú a chuligánsku aj ultras scénu. Nebudem samozrejme menovať teraz každý jeden klub a každú jednu firmu, ale jedno konkrétne meno na mňa vyskočilo. Je to Ivan the Terrible, Ivan Hrozný, alebo Ivan Bogdanov. Má za sebou niekoľko zatknutí, ktoré sú spojené s násilím, patrí k hooligans firme Ultra Boys, ktorá podporuje klub Červená zväzda Belehrad. Údajne sa podielal na podpalačskom útoku na americké veľvyslanectvo, na nepokojoch proti nezávislosti Kosova v roku 2004 a bol proti zatknutiu vojnového zločinca Radovana Karadžiča v roku 2008. Jeho prítomnosť na zápase v Janove dokonca zapríčinila ukončenie zápasu len po 7 minútach, nastali nepokoje, zranených bolo 17 ľudí a srbský futbalový klub kvôli nemu musel zaplatiť 120 000 eurovú pokutu. Na tomto zápase tuším pálil albánsku vlajku, prestrihával tam plot, mal na sebe masku, ale prezradili ho tetovania, ktoré má na rukách. Kvôli tomuto incidentu dokonca dostal prezývku Beštia z Janova alebo Hooligans Monstrum. Predstavte si asi to najhoršie a o mnoho viac zhmotnené v jednej osobe. A čo som sa dozvedel aj od Mateja z rozhovoru, ktorý bol potom off records, tak tento človek je dodnes asi najväčším vzorom pre mnoho chuligánov po celom svete. U nás na Slovensku máme samozrejme tiež rôzne ultras skupiny a aj chuligánky, veď vlastne na základe jedného podnetu, myslím, že od chalana priamo z bratislavského ultras alebo chuligánky, nie som si teraz istý, vzniklo toto video. A mohol by som ďalej pokračovať o nemeckých skupinách, španielských skupinách, alebo aj svetových skupinách. Dokonca niekde v Malajzii existuje nejaká chuligánska skupina, ale myslím si, že sa to dá všetko dohľadať a boli by sme tu do rána. A zároveň si myslím, že sme princíp tejto aktivity všetci pochopili.
Nosil som dlhé roky dredy. Neraz som sa dostal do veľmi nepríjemnej situácie. Jedna z takých situácií bola, keď som nevedomky nastúpil do električky v Bratislave plnej ľudí z takejto jednej skupiny. Mal som v ušiach sluchadlá, vypol som si hudbu, aby som počul, čo sa deje. Jediné, čo som počul, boli teda narážky na to, že zapal mu tie vlasy, priviaž ho o tyčku, dobijeme ho a tak ďalej. Našťastie sa nič nestalo, boli to len reči, ktoré som počul a bol som ostražitý. Neraz som vedel, do ktorého klubu nemám ísť a kde je to safe, ktorým klubom sa mám oblúkom vyhnúť, lebo ma tam dobijú, keď sa tam s dredami len ukážem alebo myhnem pred tým klubom. Ja osobne nemám s takýmito ľuďmi dobré skúsenosti, alebo teda ak mám, tak len s tou najagresívnejšou časťou týchto skupín. Nevidím absolútne nič zlé na tom byť členom ultras skupiny, tej, ktorá nešíri násilie, nejde jej o násilie a len verbálne vyjadruje svoju podporu na štadióne svojmu tímu. Nejaké svetlice, pyrotechnická show, banery, vlajky, bubny, to je všetko v poriadku, pokiaľ je to kontrolované a v rámci bezpečnosti všetkých zúčastnených ľudí. Príde mi smutné, že sa taký šport ako je futbal niekedy musí ukončiť kvôli tomu, že sa na ihrisko začne házať bordel z tribún, môže to ublížiť hráčom, môže to ublížiť rozhodcom, môže to ublížiť tímu, ktorý je okolo a dokonca to môže ublížiť aj samotným divákom. Som človek, ktorý má svoje hranice, ako náhle sa začnú skandovať nejaké rasistické urážky, posmešky, veci, násilie, to už je pre mňa veľké nie. Existuje dnes toľko aktivít, kde sa dá vybúriť extra energia, treba to možno skúsiť. Taktiež nepodporujem násilie, ktoré je mimo nejakého športu v ringu alebo v klietke. Na to sú tie veci. Dajte si sparing medzi sebou v gyme nejakom, nie vonku na ulici medzi ľuďmi. Alebo nevedaj Bože, idete dobiť nejakého úplne nevinného človeka, ktorý len vyzerá inak. To je pre mňa absolútne nepochopiteľné. Súhlasím vlastne so všetkým, čo odznelo z úst Mateja Raracha. Veľmi si vážim to, že bol súčasťou tohto videa a že pozdielal s nami jeho príbeh. Je dobré byť dobrý človek. Naozaj to nenesie so sebou negatíva. A možno sa obaja s Matejom hlboko mýlime. Ja som nikdy nezažil ten pocit toho bratstva, pocit adrenalínu z nejakej dohodnutej bitky, ten obdiv členov skupiny, že som niečo viac a mám väčší rešpekt. To ale môžeš napísať do komentáru, či už si súčasťou takejto skupiny, či si ňou bol, alebo či dokonca by si chcel byť súčasťou takejto skupiny. Budem rád za každý názor, ako vždy si všetky názory a vaše komentáre čítam. Takisto ďakujem partnerovi dnešného videa Revolut. Bez kontrolovať prvý link, ktorý je v popise, stiahni si z neho aplikáciu a ak nechceš nič zmeškať, tak určite ma sleduj aj na Instagrame. Ďakujem pekne za sledovanie, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.